Napriek mladému veku si už v živote vytrpeli viac ako ktorýkoľvek dospelý. A práve také deti majú rok čo rok miesto v tábore nadácie televízie Markíza. Každý deň prináša mnoho nezabudnutelných zážitkov. Je tu už taká tradícia, každý nový deň začína odchodom na výlet v autobuse a špeciálnou šifrou. My sme smelí vojaci! O čom to dnes bude, sa dalo vytušiť, ale návštevu vojenskej leteckej základne na Sliači nečakal nikto. Tieto deti si toho veľa zažili, sú to veľkí bojovníci, no a dnes ich čaká naozaj bojový deň, ale určite len plný radosti. Som veľmi rád, že ste prišli na túto leteckú základňu. Moji kolegovia pripravili pre vás milé prekvapenia. Všetko odsýpalo ako dobre nacvičený pochod, deti si mohli sadnúť aj do stíhačky MiG-29. Čo je napríklad toto? No napríklad to je, tým sa, keď pilot urobí záchvat, také lietadlo za letu, zamierí. Návšteva vojenského letiska bola ako inak. Plná prekvapení. S vojenskou hudbou sa ešte nestretli. Deti si okrem toho otestovali zdatnosť v behu plnom prekážok, mohli vliezť do pancierovaného vozidla, zblízka si pozreli pištole či pušky, ak vládali, stlačili aj spúšť. Nechýbali ani zvieratá a o efektný záver sa postarali vojenskí hasiči. Čo sa ti dneska najviac páčilo? Tam tie stíhačky, čo tam boli, ak sme ich mohli pozerať. Táto pena. Tie preteky, tam tie súťaže. Úplne všetko, ale že úplne. Dnešný deň máme za sebou, pred nami je ďalších 10 a dúfam fantastických dní, kedy si tieto deti z ťažko skúšaných rodín určite prídu na svoje. Zo Sliača, Ľubo Fronko, televízia Markíza.